predám. A kúpim Gaburika. A to co tam je? To co húti furt? Takže sa natáčajú. Poďte do motora zjeva. To je škoda. Poďme! Wow. Ten Višňovský ako na dobrú točku. Chudák zedník. Kde vyšlo Ty mu vole, jak tačka. som ho... Normálne som ho Šatan? zničil. Ježimanil. Asi si dám strelu na medzerník. Aké odveci. No Aša na NHL 99 má strelu na medzerník. Co si myslíš? 99. Tam poznali vejčka, alebo co? Práne pozná Hičko Fleža. To ja. Dal som si s Klevom vlastný gól. Daj Pocicho, roboty. tebe ten nepocahne a hútiš tu. Tebe še... Nemám notebook, hej. No a to, že nemáš notebook? No ja nemám notebook. Hej, ani Adam nemá notebook, to co furt hučí z papuľu? Tebe še chytnú od toho, od Košicov. NHL, Dieterlezu Košice 20-0 vyš dostalo. Jemu zvoním ovu. Toňovi. A, co teraz? Máš problém. Tebe takto volá? Ne. Zase. Za co som dostal kick? Daj rezon. Fíha. Čo dostal? Toňo dostal kick zo servera. GÓL! Majo sa! Majo! David, my tiež hráme NHL, to neprežívame. Dobre, však ja dám autorita, to sa Mariny gól, to ja môžem, keď mám šancu. Ale gól, nie, majú Hosa! Hosa! Še zblázním, Hosa ide! Platný za. To si najviac želám. Záš 0-1 prehrávam a... Yes. Au! Gól! Gól v presilovej hre. 30 sekúnd pred koncom som dal v presilovke. 3-0. A to co tam je? To co húti furt? Takže sa natáčajú. Poďte do motora zjeva. A to co tam je? To co húti furt? Takže sa natáčajú. Poďte do motora zjeva. To je škoda. Poďme! Wow. Ten Višňovský ako na dobrú točku. Ukáž mi jedného, ktorý nikdy nesklame. Ani to nebude človek, čo ťa nikdy neklame. Nedá sa, nemôže, neverím, ver mi. Klamu všetci a všetci sú tomu verní. Lebo klamať je ľahké a niekedy krásne. Teda minimálne dovtedy,